Čaute, moje meno je Proky a vítam vás u hry Slither.io, fakt, Shake on Fidget. No teraz to vyhráme, to je jasné. Máme novú paličku, ktorá dáva aj väčší damage a má aj väčší má aj väčšie zručnosti, aj silu od tej, čo sme mali. A potom ideme skúsiť arénu. Skúsime na 10. To bolo jasné. Mám na smričku. Dáme. Nechám tak. Idem si vylepšiť postavu, lebo málo zdravia mám na level 7, takže to ideme zmeniť. Aspoň 1000 dáme, lebo sa mi to nepáči, alebo tak 9, no vlastne 848 môže byť. A takto ešte takto, no. Dáme si ešte jeden hostinec a vrhneme sa na nejakú hru. Napíšte, akú hru by som mal, no. Napíšte, aká hra sa vám najviac ľúbi, lebo mne to príde tak, že neviem. Dáme si, čo by sme si dali? Jaj? Som chutný, ale zabíjak. To môže byť, nega. To môže byť. No toto bude také kratšie video, lebo neviem, ako sa vám to bude ľúbiť. Toto bolo iba také, že dúfam, že sa vám videla táto hra. Vainglory. Dúfam, že sa vám videla tá hra. Kúkneme sa na Shark Evolve. Dion. No. Nič. What the fuck? My name is Roman. This is Romany. My name is Romany. Sorry, ak ma nepočujete, lebo toto mám trojka na hlas. No. Takto. Kúkneme sa na bossa. Boss prichádza k nám. Pekne. Ale ja mám radšej na zemi. Ideme si niečo kúpiť, lebo máme tiež veľa peniazí. Takto. No. Pôjdeme sem, lebo si už mi tu nakúpili toho dosť. Takto. Pripravte sa, lebo má nového žraloka. What the fuck? What the fuck? My name is Roman.
super. Je to super. Je to fajn, je to fajn, oj. Veď ale... To čo je preboha? No, dobre. Toto videjko by sme mohli aj ukončiť. Napíšte mi Vlastne napíšte mi, ako sa vám hra Vainglory páčila. A zatiaľ čaute.